V predchádzajúcom videu s názvom Pohoda a šťastie sú ideály pre stádo prasiat som hovoril o tom, že nie je nič lepšie ako moment nepohodlia. Že nepohodlie je v podstate našou najlepšou príležitosťou pre rast, že sa vďaka nemu iba osobnostne vyvíjame a rastieme a že by sme sa v skutočnosti nemuseli až tak veľmi báť. Ale práve naopak, aktívne, vedome a najmä systematicky ho vyhľadávať. Aby som ale neostal iba pri rečiach, ale inšpiroval vás skôr svojim vlastným životným vzorom a reálnymi činmi, rozhodol som sa v tejto téme aj naďalej zotrvať a odhaliť vám niektoré z možností dobrovoľného nepohodlia, ktorými si ja sám, účelne, vedome, kontrolovane a najmä periodicky znepríjemňujem život. A práve vďaka sústavnému praktizovaniu, dennodennému drillu či neúnavnému premáhaniu sily vôle ich dnes až prekvapivo a neobyčajne milujem. Využívam ich pravidelne až do takej miery, že už si život bez nich neviem a ani len nechcem predstaviť. Stále viac ich vyhľadávam, stále viac ich skúmam, stále viac ma lákajú a stále viac mi slúžia. Nakoľko by mi ale príprava jedného takéhoto videa zabrala až príliš veľa času a bolo mi k tomu ešte aj zbytočne dlhé, rozhodol som sa to celé radšej skrátiť a rozdeliť na niekoľko kratších dielov. Jedno video, jeden typ nepohodlia. Celá séria tak bude pozostávať zo 6, možno aj z 10 častí a ponesie názov Nepohodlie, ktoré milujem. Všetky tieto videá budem rovnako tak pridávať aj vo forme článkov na môj blog. Preto ak si nechcete nechať ujsť nový obsah a moju nasledujúcu tvorbu, prihláste sa radšej na odber nových videí a taktiež aj na odber nových článkov. Všetky potrebné informácie nájdete dole pod videom. Prípadnú spätnú väzbu mi zanechajte prosím v komentároch ešte o čosi nižšie. Cením si každý jeden odkaz, naozaj veľmi. Poďme ale naspäť do už skôr sľubovaného nepohodlia. Totižto tvorba takýchto videí, správa blogu, písanie článkov, vymýšľanie rôzneho kreatívneho obsahu, zdieľanie svojich osobných názorov, postojov a myšlienok, zdieľanie svojho súkromia či zdieľanie celej svojej tvorby so širokou verejnosťou, so širokou paletou ľudí. Ďalej vystavovanie sa objektívnej a neobjektívnej kritike, čelenie rozmanitým záverom či znášanie rozličných súdov publika. Toto všetko sú podľa mňa znaky vedomého, účelného a dobrovoľného nepohodlia. Nepohodlia, ktorá je napriek všetkým možným negatívam a záporom celou svojou bytosťou z hĺbky svojej duše nadovšetko a úprimne milujem. Môžete si byť istí, že hodiny strávené za kompom by som s extrémnou ľahkosťou vedel vymeniť za voľný pohyb v prírode, v uliciach či v mestách. Mohol by som napríklad viac cestovať, viac športovať, viac poznávať a oveľa viac zažiť. Mohol by som sa kľudne viac venovať sám sebe, svojim blízkym, svojim priateľom a ľuďom vo svojom okolí. Mohol by som aj viac trénovať, viac čítať, viac zarábať alebo sa viacej baviť. Vážne, vedel by som svoj voľný čas využiť aj ináč. Lenže ako vraví Simon, nie je až tak dôležité, čo robím a ako to robím, ale najmä prečo. Vraj iba skvelou odpoveďou na túto otázku dokážu skvelí lídri inšpirovať skvelých ľudí k mysleniu a k činom. Takže poďme sa ďalej venovať tejto krátkej, krásnej a na najvyš žiadúcej otázke prečo. Prečo chcem vlastne tvoriť tieto videá a prečo ich chcem tvoriť aj napriek tomu, hoci je to pre mňa z veľkej časti neľahké, nepohodlné a obmedzujúce? Tak na túto skvelú otázku mám skvelých odpovedí hneď niekoľko. Za prvé, ako som to načrtol už aj na začiatku, nechcem ostávať len pri rečiach, ale inšpirovať vás skôr svojim vlastným životným vzorom a reálnymi činmi. Reči ostávajú iba rečami, pokiaľ za tým nie sú vzorové skutky a nasledovania hodné výsledky. Sám osobne najviac milujem, keď mi niekto, kto o pohybe a zdravom životnom štýle nemá ani páru a šport videl tak maximálne v televízii, ide hovoriť o optimálnych tréningoch, vhodnej regenerácii a ideálnej strave. Ten, čo víno pije a vodu káže, zrejme nebude tým správnym lídrom. Za druhé, tvorenie je energia. Tvorenie je absolútne vyprázdnenie. Je to akoby stať pod očistnou sprchou dobíjajúce energie. Keď tvoríte z lásky, pridávate svojou činnosťou na váhe celosvetového dobra, i keď o tom možno ani neviete. Množíte lásku, čistíte seba, čistíte svet. V procese tvorby vidím formu pomoci. Seba dobíjam, iným pomáham. Niet krajšej cesty. Tak tieto slova nepatria mne, ale pôvodne Pavlovi Hiraxovi Baričákovi, slovenskému spisovateľovi, ktorého tvorba si získava stále viac duší, moju nevynímajúc. Sám by som to momentálne ani nebol schopný slovami vyjadriť lepšie. Za seba k tomu ale ešte dodám, že v procese tvorby vidím absolútny zmysel svojho života, zmysel svojho úsilia, zmysel svojej námahy, aj zmysel celého toho nepohodlia. A nemyslím tým iba tvorenie videí a článkov, ale tvorenie úplne všetkého. Myšlienok, názorov, duševných hodnôt, fyzických produktov či nového života. A práve to posledné menované nový život je podľa mňa tým najúžasnejším, najvýnimočnejším a najoriginálnejším dielom, aké môže hocikto z nás vo svojom živote vôbec stvoriť. Sám sa na to už nesmierne teším. Za tretie. Tak tento bod je pre mňa v skutočnosti tým najpodstatnejším a zároveň najvýznamnejším bodom zo všetkých troch bodov. Tento bod je mojou alfou a omegou. Tento bod je mojou hlavnou hnacou silou. Aby som to ale zbytočne nenaťahoval a prešiel radšej rovno k veci, pomôžem si tentokrát pre zmenu slovami Jima Carreyho. Ten sa vo svojom úžasnom úvodnom príhovore pre promovaných študentov vyjadril takto. I can tell you from experience, the effect you have on others is the most valuable currency there is.
Na základe vlastných skúseností môžem len súhlasiť. Naozaj, má pravdu. Veď skúste posúdiť sami. Ja už som si totižto vo svojom krátkom živote prešiel naozaj všeličím. Zažil som úspechy aj pády. Boli napríklad časy, keď som ako bežný sídliskový chalan, veľký pouličný pózer a typicky zmetený fagan zmetenými vzormi iba kopíroval a nasledoval zaslepenosť okolia. Na míle vzdialený od svojho skutočného potenciálu, od svojej pravej podstaty bytia, vyznával a vyhľadával maximálne pokrivené hodnoty. Pomilený propagandou médií, vtiahnutý do víru otúpenej kultúry a vychovávaný nevychovanou zmesou ľudí iba prehlboval útlm, úpadok a skazu. V podstate šíril som len zlobu, hnev a zlosť. Nedarilo sa mi pritom, ale absolútne v ničom. Veď predsa to, čo som tvoril, sa mi samozrejme dostávalo späť. Problémy som riešil doma, na ulici, na polícii aj v škole. Trápil som sám seba, svoju rodinu, priateľov a ľudí vo svojom okolí. Proste čierny oblak negativity rozprestieral všade, kam som chodil. A takýmto bezduchým spôsobom života som dokázal fungovať až niekoľko neuveriteľných rokov. Z kaluže do blata a z blata do ešte väčšej žumpy. Upadal som na tele aj na duchu a klesal pritom priamo smerom na dno. A hoci dodnes sám neviem, čo som vtedy na tom dne vôbec hľadal, myslím si, že som to našiel. Spoznal som nových ľudí, tých pravých, skutočných lídrov. Objavil som ľudí, ktorí svojim vlastným životným vzorom inšpirujú druhých a sami prispievajú k pozitívnym zmenám. Ľudí, ktorí uprednostňujú všeobecný osoch pred svojim vlastným pohodlím. Ľudí, ktorí nenasledujú globálne trendy, ale nasledujú radšej svoje vnútro. Ľudí, ktorí neprodukujú iba odberateľov ovce, ale práve naopak, z oviec vytvárajú lídrov. Ľudí, ktorí už dávno pochopili fakt, že reťaz je len tak silná, ako silná je jej najslabšia časť. A práve vďaka takýmto ľuďom dnes už žijem celkom ináč. Práve vďaka nim dnes už viem, kto vlastne som. Vďaka nim dnes žijem nový život. Vďaka nim som dnes už aj ja sám takým lídrom. Veď predsa dnes už bežne aj v súkromí sa ma ľudia pýtajú na názor, chcú poznať moje rady, zaujíma ich moja cesta, chcú vedieť vďaka čomu sa mi darí. Niektorí sa následne aj začali viac hýbať, niektorí viac čítať a niektorí kvalitnejšie spať. Niektorí plynulejšie dýchať, niektorí otužovať a niektorí kvalitnejšie žiť. Niektorí zmenili stravu, niektorí ranné rituály a niektorí za svoje myšlienky, postoje či životné ideály. A musím k tomu ešte dodať, že hoci som sa v poslednom roku venoval rôznym svojim projektom, koníčkom a vášňam a splnil som si pritom množstvo svojich snov, cieľov aj túžob, ale nič z toho mi nikdy ani len zďaleka neprinieslo taký pocit duchovného naplnenia a taký pocit zmysluplnej sebarealizácie, ako je tomu napríklad pri týchto videách. Pomôcť niekomu len na základe svojho vlastného životného vzoru je pre mňa tou najúžasnejšou cestou, akou môžem ísť. Tak napríklad tento komentár pod videom o ľadových sprchách. Pri tomto moja duša naozaj spieva a tancuje bosa v daždi. Toto pre mňa znamená viac ako všetky možné poklady a drahokamy sveta. Toto je tá moja pravá hnacia sila. Pre toto to má všetko celé zmysel. Poznanie, že som niekomu pomohol zmeniť život k lepšiemu iba tým, ako žijem, je pre mňa skutočne tou najcennejšou hodnotou, aká môže byť. Navyše aj tak som si 100% istý, že reťazová reakcia na seba nenechá dlho čakať a že deti budúcnosti budú môcť v budúcnosti opäť o niečo kvalitnejšie žiť. A práve preto, hoci by som sa mohol viacej venovať sám sebe, viac trénovať, robiť kliky v stojke, premety či salta, začať obchodovať, nakupovať, predávať a honobiť eurá, viac čítať, cestovať, spoznávať a zažiť, viac oddychovať, súťažiť alebo sa baviť. Presne práve preto chcem radšej tvoriť tento obsah. Tak trochu mi v tomto poznaní a uvedomení si skutočných hodnôt pomohla aj kniha Cesta pokojného bojovníka od Dana Millmana a najmä jedna veta z nej. Slúžiť druhým je najväčším poslaním života.